akordeonisti, žiaci, pedagógovia, rodičia. Dobrý deň, milí kolegovia zo Sniny. Dnes pripadla mne táto česť, aby som vás privítala na 8. ročníku akordeónovej súťažnej prehliadky umeleckých škôl na Slovensku. Stretli sme sa tu v tomto malebnom mestečku v Snine. Veľmi sa tešíme, že ste nás sem pozvali. Ďakujeme mestu Snina, ďakujeme pani riaditeľke Katarínke Valalikovej, že nám umožnili sa tu stretnúť. Práve sme si vypočuli akordeónový orchester pod vedením nášho drahého kolegu Martina Rusnáka. Ďakujeme mu veľmi pekne za toto slávnostné otvorenie festivalu, bolo to netradičné a veľmi pekné. Ďakujeme taktiež teda mestu a základnej umeleckej škole a Fondu na podporu umenia, vďaka ktorému sa súťaž môže už vlastne 8. ročník v tejto prítomnej forme realizovať. Ja by som poprosila pána inžiniera Jana Dubiaka, prednostu mesta Snina, aby nám išiel povedať možno pár slov, ako sa postavili k našej prehliadke, ako to vnímajú. Ďakujem za slovo. Tak dovolte, vážené dámy, vážení páni, stená porota súťažiaci, aby som vás privítal v mene pána primátora mesta Snina Petra Vološina a mene všetkých občanov tu v našom meste. Tak ja som veľmi rád, že táto putovná súťaž tento rok vlastne zavítala do nášho mesta, že budeme nám cťou si vypočuť a hostiť toľko skvelých umelcov. Ja vám chcem za nás popriať veľa zdaru a také ľahké prsty, aby ste necítili veľkú trému a hlavne to, aby to nebola len súťaž, ale aby to bola taká oslava krásy hudby a kultúrnosti, ktoré možno často chýbajú dnes v našej spoločnosti. Ja som sa nedávno pri jednej príležitosti bavil a s pánom učiteľom Rusnákom sa ma pýta, že čo nové v práci. Som mu niečo hovoril a pýtam sa, že čo v jeho práci nové. On hovorí, že storočia už nič. Že už všetko zapísané vlastne do toho osnove, tak ja verím, že niečo nové sa vytvorí aj dnes, niečo nové krásne a kde bude plno dobrá a lásky a radosti z umenia a zo života. Ďakujem pekne. Poprosím som, aby k nám prišla aj pani riaditeľka magistra Katarína Valaliková, vďaka ktorej sa to vlastne dneska všetko môže diať. Ďakujem pekne za slovo. Vítajte u nás. Sme veľmi radi, že organizačný tím oslovil našu základnú umeleckú školu a že 8. ročník tejto akordeónovej súťaže môže byť práve u nás. Tešíme sa z toho dôvodu, že naša škola má 65-ročnú históriu a vlastne od jej prvých samých začiatkov sa začalo vyučovanie aj hry na akordeóne a táto tradícia sa u nás dodržiava. My máme veľký počet akordeonistov, žiakov a na škole, ako ste videli, pôsobí aj akordeónový orchester a to dlhé roky. Ak by sme nahliadli do kroniky, tak ho nájdeme v 70. rokoch, 90. s malými prestávkami, teda pôsobil veľakrát, viackrát v histórii a v roku 2004 sme jeho činnosť obnovili a darí sa nám 20 rokov jeho činnosť udržiavať. Je neodmysliteľnou súčasťou akordeonisti, ale i akordeónový orchester všetkých našich koncertov, vystúpení v rámci mesta i mimo neho. Takže veľmi sa tešíme, tešia sa aj naši žiaci i rodičia, že budú mať možnosť vypočuť si nielen žiakov zo Zušiek, čo sme zvyknutí medzi sebou sa stretávať, ale táto súťaž má taký iný rozmer, pretože môžu si vypočuť aj žiakov konzervatórií a Vysokej školy muzických umení. Takže veľmi sa tešíme, všetkým prajeme, aby sa u nás cítili veľmi dobre. Snažili sme sa vám pripraviť krásne, príjemné prostredie, tak nech sa vám darí, aby ste boli predovšetkým spokojní sami so sebou, so svojím výkonom, no a potom to ďalšie je už na porote.
tá rozhodne, kto sa jej páčil najviac, ale isto každý, kto prišiel, je už najlepší. Takže ešte raz, vítajte v Snine, držíme vám prsty naozaj pri hraní, vítame učiteľov, žiakov, ale samozrejme aj porotu. Nech sa darí, všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne aj pani riaditeľke, aj celému kolektívu, ktorý vytvoril naozaj veľmi príjemné a priateľské prostredie a verím, že toto pomôže ešte k lepším a pohodovejším výkonom, ktoré dnes bude hodnotiť porota, respektíve 3 poroty. Ak dovolíte, predstavila by som ich členov. Súťaž v 0., 1., 2. aj 3. kategórii bude prebiehať tu, v tejto sále a bude ju hodnotiť porota v zložení Michal Matejčík, Miriam Žilková-Pinčová, Mária Budzáková, Mirko Mingičevič a Ivan Hrad. Ďalšia porota bude hodnotiť od vlastne poschodie alebo o 1,5 poschodia vyššie v miestnosti číslo 24. Tam bude prebiehať dnes súťaž v kategórii 8B a zajtra teda tam bude prebiehať kategória 8A, takže konzervatoristi, a tých bude hodnotiť porota v zložení Igor Vlach, Mária Martonová-Kormanová, Eva Blaškovičová, Jozef Demian a Jozef Hřebík. Takže budeme držať palce všetkým súťažiacim, ktorí súťažia v tejto budove. No a v budove Kaštiela, krásneho romantického návršku, budú súťažiť vysokoškoláci a tam bude porota v zložení Anna Vyparinová-Krsmanovič. Oni majú porotu hore, preto tu teraz nie sú, teda poradu hore. Takže Anna Vyparinová-Krsmanovič, Alexander Chrustevič, Miloš Todorovský, Markéta Laštovičková a Marcin Jabloňský a Daniel Lis. Oni budú hovoriť. Chcela by som pár organizačných vecí povedať. Obed máme písaný, že od 12:30, ale samozrejme môže sa chodiť na obedy skôr, aby tam nebol veľký nápor, takže v reštaurácii Rozkvet, ktorá je tu nedaleko z Ušky, myslím, že vás všetci navigovali pri vstupe. Obed bude prebiehať od 12:00, tak približne do tej 1:30 do 2:00 nám budú vydávať obedy, dostali ste lístky. Takže keď budeme odsúťažení a budete hladní, tak nech sa páči, prídite na obed. Hore je obed v reštaurácii Di Stefano pri Kaštili, je to v reštaurácii Di Stefano, takisto po odsúťažení. Keby ste sa chystali odísť, ale chceli by ste byť mediálne známi, tak zajtra má prísť aj televízia Joj, takže potom sa treba pekne nejako nachystať, aby sme mohli zapozovať. No a ešte by som chcela povedať, že dnes nás čaká aj úžasný koncert, na ktorý sa všetci tešíme, pretože nám bude hrať Alexander Chrustevič tu v tejto sále. Mnohí z vás o tom viete, pretože je to v programe, kúpili ste si lístky. Koncert začína o 16:00 s tým, že prechádza potom do vyhodnotenia. Tí, kto by nechceli ísť na koncert, ale iba na vyhodnotenie, tak približne tých 17:15 až 17:30 bude prebiehať vyhodnotenie kategórií 0., 1., 2. a 3. No a vysokoškolských kategórií, ktoré súťažia v Kaštieli. To znamená, že 9A, 9B a 10C komorná hra. Konzervatoristi, ktorí budú súťažiť, tak tí budú všetci vyhodnotení až zajtra. Takže to je z mojej strany asi všetko organizačne. Chcela by som vám všetkým zaželať, aj keď nie som odtiaľto, ale vidím, že to je krásna atmosféra, aby ste sa tu cítili výborne, aby ste mali dobrý pocit, aby ste mali radosť z toho, že si môžete zahrať, že nám môžete zahrať a že môžete si vypočuť aj spolužiakov, kamarátov a tóny krásnej akordeónovej hudby. Krásne 2 dní, krásny festival vám prajem. Pekný deň.